poriadku, výborne chlapci. Už len kopec a prekážka je pred vami. A nastriekať dvakrát po 10 litrov vody, to nie je až tak veľa. Uvidíme, dáte do ľutí 27 brzdí. Odštartované a nikto to ani nevšimol si, žiadny aplauz, nič, poďme, nejako trošku izpočuť. Výsledný čas mužov z Odruše Hamrov 23,23. Takže muži z Odruše Hamrov zatiaľ preberajú vedenie v dnešnej súťaži a čas je to veľmi dobrý. 23,23.